Aj tohtoročný cigánsky oheň, ktorý sa tradične koná v Banskobystrickom amfiteátri, predstavil to najlepšie z romskej kultúry, čo na Slovensku máme. A nechýbali ani hostia zo zahraničia. Cigánsky oheň 2024 je zase o kvalitnej rómskej alebo cigánskej muzike, kde tento rok naozaj vystupujú mladé talenty rómske. Samozrejme veľmi známy, veľmi populárny cigánsky Diabli, veľmi populárna teraz, ja uberiem tak, že sa objavila kvázi taká naša rómska Whitney Vanessa Horáková. No a samozrejme predstaviť fanfary Jokarliu nemusím, lebo je to svetoznáma kapela, ktorá prebehla celý svet a milujú všetci. Dnes som tu prišla ukázať naše rómske pesničky a to sú tie, ktoré som naspievala, hlavne ja, ktoré mám vlastne na YouTube a veľmi sa na to teším. Určite zaznie aj rómska hymna, na ktorú sa taktiež veľmi teším. Cigánsky oheň sledujeme už roky, rokuce a vždy sme tak kutiku duše dúfali, že dostaneme pozvanie a teraz tomu tak je a veľmi sa tešíme, že sme tu. Rómska kultúra nie je iba hudba a spev. Práve ideme na pódium, tešíme sa. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže Romano Julo, zvolen. Aj 17. ročník cigánskeho ohňa by bez podpory partnerov zostal iba na papieri. Tá podpora je z roka na rok ťažšia a ťažšia, lebo naozaj niekde nie sú peniaze, niekde sú, ale nechcú dať. Ale chvála Bohu, existuje fond na podporu kultúrnych menšín, kde naozaj dostávame ten základ. Ale samozrejme, keby sme nemali partnerov, alebo ja osobne, keby som nemal partnerov, ktorí partnersky, alebo respektíve idú do toho, tým, že nám poskytujú služby bezplatne, tak by som to asi nevedel dať, určite. Mladých talentov, ako je iba 17-ročná Vanessa Horáková, je čoraz menej. Je pravda, že dochádzajú nám naozaj tí rómske umelci a rómske kapely, lebo ako vidím, všade sa točia po všetkých festivaloch tí istí a dúfajme, že bude napredovať tá rómska kultúra a budeme mať čo čerpať. Takže ako nevidím to zase nejak tragicky. No tak so Šaňom Daškom sme tu spoločne už končíme pomaly druhú dekádu. Ale je tu vždy skvelá atmosféra, kopec dobrej muziky, krásne rómske tance, takže už sa všetci tešíme na tú tretiu dekádu.